Čauko! Na dnešný recept budeme potrebovať jednu špeciálnu ingredienciu, ktorá sa kedysi na Slovensku nepestovala, dnes už je asi v každej záhrade. Takže figy máme. Tak poďme sa do toho pustiť. Ako prvé si ideme na sucho opražiť oriešky. Aj keby ste si iba tieto oriešky urobili, budete spokojné. Odrežeme vrch a iba takto cez polovičku ich prekrojíme. Do panvičky, kde sme si opekali orechy s medom, teraz dáme trošku masla. Figy si opečieme na masle, pokvapkáme medom a počkáme, kým trošku skaramelizujú. Teraz si pridáme ďalší kúsok masla a ten chlebík v tej medovo-maslovej omáčke z oboch strán pekne balíme. Budeme potrebovať jedno jablčko, nakrájeme ho na tenulinké pásiky, oriešky, trošku citrónovej šťavy, trošku olivového oleja, rukolu. Ideme to skladať. Opečené chlebičky, rikotu, jablčkovo-orieškový šalátik. A na to tieto naše dokonalé upečené figy. A pomedujeme trošku citrónu. Na záver trošku maldon soli. Drahé moje, toto, čo ja som pre vás vykúzlila svojim obecenstvom. Mňam!